tým je na trati, tak môžeme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. Časomiera beží. Sacie vedenie je na mieste. Práve v tomto okamihu je vlastne toto číslo väčšie na istotu. Žiadna sranda. A dobrý! So zatrajeným dýchom som sledoval tento pokus, či to vyjde alebo nevyjde. Je to tak, nevyšlo to. Škoda, červená vlajočka na základní. Je to tam, košík je našľubovaný. Spojne zrobený, sami našľubované. Ešte nie? Teraz. Aj do vode. A toto vyzerá na platný pokus, ešte stále nestojíme, už teraz stojíme 29,82. 29,82, rýchlejší zosled na pravej strane 27,95, takže prepisujeme históriu.